Takže čauky čauky a já vás vítám u svojho ďalšieho videa zo serveru Mineshaft. A ako môžete vidieť, tak mám dokončený baráčik. Viem, že to vypadá troška inak než na tom videu, takže úplne inak, lebo tam som urobil iba základy ako keby, takže mám to nejak takto z polovice hotové, lebo ešte neviem aký interiér, asi to tu mám 2 týždne odtedy, ak som to postavil, stále som to nezariadil, ale pridal som sem listy, takže najprv sa vyspínkáme a mám tu toľko veci a to som získal zo Šnekyho ten creeper farmy, takže z jeho farmy som to získal. No a dneska by som chcel ísť pre netherite, lebo proste ešte neviem, čo mám robiť. Takže chcem mať aspoň svoj cieľ. Chcel som ísť asi pred 5 dňami na vidra, ale nedarilo sa mi získať tie hlavy, ale to som chcel získať bez natáčania tie hlavy. Takže ja si musím ísť zobrať TNTčka. No a chcel som postaviť beacon, lebo mám ešte veľa toho zlata, aby som hol. Takže tu máme všetké moje TNTčka. Takže tú zlatú helmu potrebujem, lebo aby potom po mne neútočili. No a dúfam, že sa mi nepodarí zomrieť v nedru. Takže ja si pripravím všetky veci, ktoré potrebujem a vidíme sa. Určite si zoberiem fire. A vlastne to mám v tomto boxe, ale pre istotu si ho zoberiem k sebe, lebo som minulé, keď som robil tú jamu, takže som skoro zomrel. No a asi som hotový. Takže môžeme ísť rovno do nedru a ísť pre netherite. Takže ideme na lodičke a jupi. Ale nie je sranda. Ja som to nejak preletel, ale tá loďka ide strašne rýchlo. Nie som zvyknutý. Takže tu si aj nahám loďku a ja idem preč. Vlastne nie. Tam, kde mám označené. To ale laguje, keď natáčam. Ja som normálne bez problémov tam odletel, ale budem to musieť stopnúť, vystrihnúť, aby som tam došiel. Takže som tu a skoro som zomrel, skoro som padol 4-krát do lavy. Po mne strieľal gas a zabudol som, kde to bolo. Takže veľký problém. No a tu máme lávu, takže ja si urobím aspoň cestičky. Tú lávu dám ako preč, ale nemám ako, keďže tam je lávové jazero. Takže budem pokladať. Dobre, mám všetko. Počkaj, nie, asi mám. Sa mi zdá, že to je flint. Jasne, dobré, som sa zľakol, že ho tu nemám. Dobre, tak budem pokladať TNTčka, potom to zapalím. Takže všade je láva. Takže začnem pokladať TNTčka, s tým každé 2 bloky, aby to bolo také, aby mi to tak vyšlo, ale dúfam, že sa to zapalí každé 2 bloky. Dúfam, ale malo by to, keďže som to už veľakrát skúšal. Tieto bloky mi nevychádzajú, takže to napravíme. Ja viem, dáko skoro hľadám netherite, no ale proste neviem akože čo robiť. Mám, ale akože to sú také farmy, ale vždy iba stavám, takže chcel by som mať takú vec robiť proste ako toto, takže iné som nevedel. Takže toto len dám preč a iba toto tu zapalím. Takže dám si helmu, dám si chestplate. Dúfam, že mi nelagne celý Minecraft, prosím. Bežím. Haló, bež. Môžem. Yes. Hneď na začiatku, chlapci, takto. Ako to najlepšie. Som sa zľakol. Nie. Tam to sa to ešte z nejakého dôvodu ešte neodpalilo, ale máme tu. Yes. Máme tu ďalej, tu už nie je nič. OK. Tak akože som rád, že hneď na začiatku prvé TNTčko a je to tu. Počkať. Ja viem, že to aj tak nemôže, ale bojím sa. Takže tu boli iba 3. Potrebujem 4 na 1 netherite, takže budem sa musieť posnažiť. Vlastne ja nie, ale Minecraft, takže aj ja, aby som to získal. Takže a padám! Haló! OK. Dobre, ďalší máme, hoši. Ďalší netherite. Vlastne nie, scrap, či ak sa to volá. Ancient debris.
rovná sa 1 netherite. Takže brutálne dlhý tunel. No a ja potrebujem tieto TNTčka sem. A každé 2 bloky to ideme dať. Takže nejakého dôvodu som to tam neodpalilo, ale už to pokračovalo, takže musím si na to dávať troška menší pozor. No, a je to lepší spôsob, než s posteľama, lebo tam môžem pritom zomreť. Sa mi to raz stalo. Ja som zomrel a zhoreli mi všetky veci. Ale čo už. Teraz zapáliť. Prosím, bež. Som sa zľakol. Dobre, musím ísť bližšie, lebo to neodbuchuje, nie? Potrebujem to zničiť a odpáliť to druhé. Tu je dačo. Nič. Haló? Dúfam, že sa dá cez to prejsť. Prosím, že áno. Nie! No. Rip som, kamo. Abo nie som. Dobre. Možno potom je dačo, ale nemôžem sa kúknuť. Tak toto stalo asi za nič. Iba veľké jazero. Odpalujeme. Haló. OK, a bežíme. Yes, sir! Páli. Takže dal som takto náhodne TNTčka a ja to zapálim, keď sa budem vracať. Takže tu je koniec a budem to zapáľovať postupne, kým sa 1, 2, 3. Nie, to som zabudol. 1. Budem ešte takto klikať, lebo sa bojím, že netrafím jedno, tak to nebude to najpríjemnejšie. OK, to som zapálil, ale tamto zadu som trocha nezapálil. Bež! Mám akože dobrý tunel. Ale zatiaľ akože diamond. Vlastne diamond. Počkaj, vlastne ešte to pokračuje. Zatiaľ žiadny netherite, no. Aha! Dobre. Už budeme mať teraz 6. A mne sa to kresadlo rozbiť. A vlastne ešte tu sú veľa tých. Mám ešte železo pri sebe, takže máme zatiaľ iba 6. Do peči, ja som si vyhodil sekeru do lávy. Nie, vypil som fire resistant a sekera v láve. Nie! Pálim. Preč. Na dohľad mám jeden enchant debris. Iný tu není. V tomto videu chcem aspoň získať celý armor. Ale keď sa mi to nepodarí, tak aspoň chestplate, je to aspoň horné, ale určite sa mi to podarí. Pálime, odchádzam. Bež. Takže práve idem na 3. stack, lebo v tom druhom sa mi nepodarilo nič. Pálime 1, 2 a behať. Haló, ja som tu prehliadol tento tu. Ja som akože stade to išlo to, keď som bol na začiatku. Takže si ho beriem. Takže aktuálne mám iba na 2. Akože to je veľmi málo. Potrebujem ešte, ja sa bojím, že sa tu niekde stratím potom. Takže random odpálim. A tu sú rovno 2. Random som odpálil tu rovno v strede. No, ale tak aspoň máme tie netherite. Vlastne enchant debris. Prosím, nech sú to 4. 2. Vlastne 3 iba môže byť na viac. Už som si myslel, že tam je 10. Ešte 2 aby som mal 3. No, nevadí, no. Ale aspoň že máme na tie 2. No ale tu sa ide proste domov, takže ide sa vlastne týmto smerom. Takže takto to mám a ja 27 tento stále no a uvidíme, že či dačo nájdeme. Takže reálne tu nič není, no. Ale nevadí. Skúsim som takým týmto smerom. Co sa zľakol po mne takto útočí.
Nice, máme ďalší Ancient Debris. Prosím, nech sú 2, aby som mal 12, prosím. Takže bol iba jeden. Chýba aspoň ešte na jednu časť. Takže zapálime ďalšie a uvidíme, čo z toho bude. Yes sir, Ancient Debris ďalší. Takže máme 12, to je iba na 3. Skúsim nájsť ešte aj na 4. Uvidíme, aspoň ak mám ten achievement, aby ste to videli na video. Reálne to natáčam už 2 hodiny a stále nič. Hoši. Počkaj. No. Pozrieme. A vždy to musím zapaľovať, to je tá chyba. Už mi dochádza jedlo, mám už iba posledný cooked pork chop. Čak sa to hovorí. Ďalšie. Padám. Ďalšie Ancient Debris, ale furt nachádzam skoro iba po jednom. Kamoškou sa nemôžeš zvieceriť troška, povedz mi. No, zase neviem, čo. 13, chyba 16, ešte 3. By som mala celý armorík. No ja si nejdem dávať ešte pork chop, musím ešte posledný krát odbuchnem, alebo ešte 2-krát, lebo veľa jedla mi neostáva. Máličko. Posledný stack. A ináč ospravedlňujem sa, že dlho nevyšlo video. 2 týždne, ale toto video vyjde sobotu. Takže sa tešte. Vlastne vyselo. Počkaj, vlastne nie. 2! 3! Zachránilo mi to hru. Nice! A nejdem si dať ešte stále pork chop. Alebo ak sa to hovorí. 15. 16. To mi zachránilo hru. Nice, a máme na celý armor. Možno offscreen si urobím aj na tento. Pozriem, že to ešte jeden navyše. Nice. Nechcem si obrať hápko. Bojím sa toho. 2? Ty kokos, som rovno mohol nájsť na krompač, ale nebudem si to radšej dávať. Či to mám tak. A tento nechcem, aby mi zomrel som v hlave, môžem akože, ale aj tak bojím sa to. Kde to je treči? Nie. 18. Nice. A ideme domov. Takže práve mi došlo jedlo a ak sa ide domov. OK, došlo mi jedlo, lebo som padol do lávy, ale to nič. Takže teraz obrovský pozor. Takže som teraz na začiatku. Ale sa modliť, aby som teraz tak kde nenarazil elitrou, lebo sa veľmi bojím, nechcem zomrieť a prísť všetky teraz veci, čo som práve naťažil. Takže si potrebujem dať veľký pozor. Ja sa vám radšej ozvem, až dojdem domov, lebo ani nechcem si dať damage, lebo nechcem zomrieť. Nice, došiel som sem. OK, so stresom veľkým som sem došiel. Nejakému a pôjdem už pešo domov, už to mám blízko, dám si preč litru. Takže výzvu máme splnenú, proste ešte nie, vypálim to, ten netherite a dám si na celý armor, takže akože po 4. diel to bolo teraz 5. diel a máme tu rovno netherite, takže ešte Šneky má 11. alebo 12. diel a stále nemá. Tak ani ja sa tak neponáhľam, ale stále neviem, čo mám robiť, lebo skoro každé video, čo tam mám, tak staviam. Takže nesmierne som rád, že som sem došiel domov. No, yes, konečne. No a dám si vypáliť moje veci. No sa to vypieka, takže už len počkať. Teraz dostanem asi iba ten obraz hore, sa mi zdá. Aha, dobre. No a urobíme potom netherite a celý armor netheriteový. To zlata tu mám veľmi veľa, takže pripravím si ho aspoň tak 3 bloky. No. A bude o chvíľu hotovo. Takže počkať, nevypiekol sa ešte ďalšie. 3. Už len 5 a je to tu. Vlastne už to máme zatiaľ hotové.
mám to hotové, pretože iba 16. Počkaj, nie, hej, takto to bolo. Takto, dobre. Ešte, že som sa opravil. Dobre. Netherite. A teraz máme ten smithing table, kde? Haló. Smithing table. No a teraz tam mám dole veci. Takže. Tam už mám všetko. No ja som debil. Ja potrebujem ten scrap. Na to som zabudol. Nie. No tak nastala menšia chybička. No, tak nevadí. Budem to hľadať taký púšti. Urobím si to už bez videa, takže ja ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, tak nezabudnite dať like, odber. A ja sa s vama lúčim. Zatiaľ čau.